Tak začína ráno. Traktor! Ej, čaute. Ťa vidno, čauko, mali si. Dobre? Dobre. Nachádzame sa v továrni, ktorá len pre nás pripravuje každý mesiac viac ako 10 tón mäsa. Sú to vykosnené kurácie stehna, ochutené len prírodnými koreninami. Podotýkame, že neobsahuje žiadne alergény, žiadnu múku, vhodná je pre celiatikov a alergikov. Ako vidíš, celé mäso máme ručne skladané. Každý jeden kus mäsa, z ktorého sa vytvorí potom celok. Mäso si takto krásne zarovnáme. Urobíme mu krásny tvar predtým, ako sa zabali. Poď môj. To chce kurácie mäso v korene, nič viac.